Ahojte krásky. V dnešnom videu vám ukážem moje 3 rýchle účesy. Tie, ktoré ma sledujete dlhšie, určite viete, že ja sa radšej naliečím ako učešem, ale predsa len tie účesy sú potrebné, aby celkový look vyzeral dobre. A v tomto videu teda vám chcem ukázať také 3 rýchle účesy, po ktorých siahnem vtedy, keď chcem vyzerať dobre, ale nemám čas. Okrem toho, že sú rýchle, sú aj dosť jednoduché. Verím, že vás v tomto videu inšpirujem, tak poďme na tie účesy. Účes číslo 1 je zo všetkých troch účesov najrýchlejší. Robím si ho vtedy, keď sa niekde ponáhlam, nemám skoro žiadny čas, ale chcem dobre vyzerať. Mám stopnuté, že trvá tak 5 minút, tak sa do toho pustíme. Ako prvé si urobím vysoký cop. Až niekde sem hore na hlavu. A použijem takúto tenkú gumičku. A vlasy si schytím iba veľmi ľahko, lebo potom tú gumičku budem dávať dole, aby mi nepoškodila vlny, ktoré idem robiť. Už som prezradila, že pôjde o vlny. V rýchlosti si ich prečešem. Vezmem kulmu a natáčam po väčších častiach, pretože nemám na to čas, takže začnem. Tieto vlny budú veľmi ležerné a viac menej strapaté. Takže neriešim to, že aké hrubé pramene beriem. Proste ponáhlam sa a chcem mať tie vlasy aspoň ako tak upravené. Výhoda tohto účesu je to, že je ešte celkom fajn objemný, pretože tým, že si dáte tie vlasy takto hore do copu, tak oni chytia taký ľahký objem. Myslím, že celkom dobrá poznámka na mieste je to, že čím menej máte vlasov, tým to máte rýchlejšie. Ja mám mojich vlasov dosť, sú dosť husté, za čo som na jednej strane rada, ale niekedy... Ešte tu je jeden rovný vlas. Ten ešte natočím. Ešte? Tak ešte tento natočím, ale to už bude posledný. Takže vlasy sú tak zľahka natočené. Prelakujem si ich. Teraz veľmi opatrne dám dole túto gumičku. Uvoľním vlasy. Urobím si cestičku, kde chcem. Vidíte, to som ju už vytvorila. A... dám si vlasy dopredu, aby som videla, ako to vyzerá. Ako vidíte, tie vlasy sú trochu objemnejšie, ale teraz ešte v rýchlosti dotiahnem to, čo sa mi nepáči a čo by som chcela mať teda viac natočené. Vidíte, že táto jedna strana je dosť málo, tu je to celkom fajn, takže dotočím túto časť. Keď som už veľmi spokojná, tak ich znova trošku prelakujem. Jemne takto rozčešem prstami. No a prvý rýchly účes je hotový. Účes číslo 2. Jeden drdol na hlave je už taká nuda a klasika. Takže si urobíme 2 drdoly na hlave a ukážem vám, ako to robím ja. Vlasy už mám rozčesané, teraz si ich rozdelím pomocou takéhoto hrebenia na polovičku. Urobím si cestičku v strede hlavy. Keď mám cestičku, tak si jednu časť vlasov zatiaľ zopnem do gumičky, aby mi nezavadzala. No a ideme urobiť prvý drdol. Urobiť si hneď drdol môže byť ťažké a práve preto to robím tak, že si najprv vyčešem vlasy smerom hore, urobím cop a ten potom zatočím do drdola. Takže si začešem vlasy takto dozadu. Na vyrovnávanie hrabolčekov používam zase takúto kefu, uhladzovaciu a pekne si uhladím vlasy. A s takouto gumičkou si urobím cop. Čím pevnejšie drží, tým lepšie. A to isté idem teraz urobiť aj s druhou stranou vlasov. Keď už mám takéto 2 copy, tak si pozriem, že či sú od seba rovnako vzdialené, či sú približne rovnako vysoko na tej hlave. Môžem začať s týmto a robím to tak, že buď iba stále točím tie vlasy, kým sa nezačnú zatačať samé a urobím si takýto drdol.
Alebo ešte vám ukážem jeden trik, ako urobiť ten dredol tak trochu objemnejší. Vlasy si predtým jemne natupírujem a tým bude aj lepšie držať. Takže teraz ho takto zatočím. Vezmem si druhú gumičku a omotám ju iba jedenkrát okolo drdolu. Veľmi opatrne. Je dobré, keď táto druhá gumička je tenšia, aby ju nebolo vidno, nech sa zastrčí. Idem na druhú stranu. Teraz ešte, aby ste si boli úplne isté, že vám tie drdoly nepadnú, tak so sponkou schytím kúsok drdolu a snažím sa zachytiť aj tú gumičku. Teraz sa treba ešte trošku dostajlovať tieto malé vlásky a tak ďalej, takže použijem pastu od značky Maria Mila. Aplikujem ju na prsty a jemne na začiatok tých malých vláskov. Najprv pastu iba aplikujem, potom ju budem začesávať. A takisto aj tu vzadu. Znova táto kefa a jemne to začešem. Vidíte, ako to drží? Presne takto si to predstavujem. Čo sa týka týchto maličkých vláskov, to vyrieši lak na vlasy, takže si ho nastriekam na tie drdoly a rukou jemne tie malé vlásky postlačam. No a hotovo, toto je môj druhý rýchly účes. A tretí, posledný účes sú zapletané copy. Ja som si dlho robila iba 2 zapletané copy, ale v poslednej dobe sa mi začali páčiť až 4. Je to trochu náročnejšie, ale je to v podstate tiež veľmi rýchle, keď sa už naučíte, ako to správne robiť, takže idem vám to ukázať. Budete potrebovať 2 hrebene, takéto, potom takéto malé gumičky, buď priesvitné, alebo vo farbe vašich vlasov. Odporúčam ich 8, na každý cop 2 pre istotu, pretože mám takú zlú skúsenosť, teda skôr vtipnú. Raz som išla na jeden event, dosť som sa ponáhľala a robila som si 2 zapletané copy. Dala som si na každý z nich jednu takúto malú gumičku, ktoré sa zvyknú roztrhnúť, ale teda ja som to vtedy ešte nevedela. Keď som tam prišla, som zistila, že mám jeden cop rozpustený. A potom som nemala žiadnu gumičku po ruke, tak som si musela celé vlasy rozpustiť. Proste vyzeralo to hrozne. A odtedy si dávam vždy na copy aspoň 2 gumičky, aby som mala istotu, že keď jedna praskne, tak tá druhá bude držať. Ako prvé je dôležité rozdeliť si vlasy na polovicu. Mala by byť čo najrovnejšia, tým to vyzerá lepšie samozrejme, ja som v tomto není až taká dobrá. A hlavne tu vzadu, pokiaľ nemám zrkadlo, že si nevidím dozadu, tak to bude také iba akože. Jednu stranu vlasov, tú jednu polovicu si schytím do gumičky, tu nechám zatiaľ tak. A ideme pracovať s touto druhou stranou. No a s takýmto hrebeňom, s touto druhou stranou si teraz rozdelím túto časť na 2 časti, ale tak nejako do šikma. Takže začnem tu na začiatku, aby sa mi vytvorila tiež pomerne rovná cestička. Dobre, takto by to mohlo stačiť. Teraz si tieto horné vlasy schytím do gumičky a dám na druhú stranu, aby mi nezavadzali. Túto spodnú časť zapletiem ako prvú a potom budem pokračovať druhou. Aby sa mi lepšie zapletalo, aby mi vlásky nevychádzali a aby to pekne držalo, tak použijem takúto pastu a najprv s ňou iba takto prejdem v podstate celé vlasy, hlavne od korienkov. No a teraz si tu na začiatku zoberiem prameň vlasov, rozdelím si ho na 3 časti a už iba zapletám. Dúfam, že mi to vyjde na prvý krát. Keď sa mi zdá, že tie vlasy málo držia, tak si znova zoberiem trochu pasty a prichytávam ich s tou pastou. A teraz už iba dole dorobím klasicky zapletaný cop. A tu už je na vás, ako sa vám to páči, či si necháte dlhšie tie konce, alebo to zapletiete až po spodok. Tak prvý copik je na svete, ideme na druhý. Keď už mám všetky copy, tak ešte ideme doľadiť trošku detaily. Vidíte, že toto tie vlásky hore zvyknú kade ako odstávať a to nevyzerá dobre. Znova použijem pastu. Trošku a dám si ju takto na cestičky z jednej z druhej strany. Takisto to urobím aj tu vpredu, lebo tieto malé vlásky chcem tiež začesať. A opatrne vlasy takto jemne začešem.
A tu vpredu prejdem tou kefou tiež takto. Takže môj posledný rýchly účes je hotový. Verím, že sa vám toto video páčilo, že som vás inšpirovala. Určite mi napíšte do komentárov, ktorý účes si vyskúšate, či prvý, druhý alebo tretí. Ak ešte neodoberáte môj kanál, urobte to teraz. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte krásne.